prišli ste sem. Prečo? Tak pozrite, tak významná vec ako Slovenské národné povstanie a v tej spojitosti aj dnešná akcia je robená, nemôže ujsť z mojej pozornosti, pretože ide o hrdinské vystúpenie slovenského národa proti hitlerizmu, fašizmu a banderizmu. Veď my vieme, kto potláčal SNP. Banderovská Haličská divízia. Slovenské národné povstanie bolo druhé najvýznamnejšie svojím rozsahom, svojou intenzitou, svojou silou v Európe. No a toto dedičstvo, ktoré nám naši predkovia zanechali, treba si uctiť a vážiť. Ja som hrdý na našich predkov a som mimoriadne rozčarovaný, keď momentálni držitelia moci jednou rukou kladú vence na hroby povstalcov a druhou rukou dávajú banderovcom zbrane. To je pre mňa dačo nestraviteľné. To je okrem iného, že je to neúcta voči týmto obetiam. Je to aj provokácia Ruskej federácie, ktorá bojuje proti novým neobanderovcom, neofašistom, vo vzťahu ku ktorým Červená armáda dosiahla víťazstvo a teraz v celej Európe, vrátane aj na Slovensku, sa pritomňujú privrženci banderovcov, Hitlerošov. Kde sme sa to dopracovali? Takáto schizofrenia je pre mňa nepriateľná. Ako by ste okrem tohto zhodnotili súčasnú vládu a v podstate jej pôsobenie, ktoré za chvíľu dosiahne 2 roky? Pozrite, pán redaktor. Ja v čase, keď tu bola COVID diktatúra, som natáčal videa o tom, ako Matovič porušuje zákony a ako pácha trestnú činnosť. Doteraz páchatelia COVID diktatúry neboli ani nebolo začaté trestné stíhanie. Tak potom, kde sú tie sľuby vo vzťahu k tým vyjadreniam, ktoré boli pred voľbami 23? Veď tu boli heslá, ktoré aj momentálna vládna koalícia prebrala z mojej prezidentskej kampane. Ani jeden náboj, ani jeden vojak, ani jeden cent na Ukrajinu. Čo mám povedať na to? Pán redaktor, banderovci nám teroristickými aktami likvidujú zdroj energie, ropovod Družba, a doteraz naša vláda na to nereagovala. Ja keby som bol premiér, tak okamžite sú prerušené diplomatické vzťahy s banderovcami a s týmto režimom. Čiže som rozčarovaný z toho, že vláda nerobí nič. Zoberte si rezort spravodlivosti. Napravajú sa len nezákonnosti, ktoré sa týkajú alebo viažú k nositeľom spriaznenosti so Smerohlasom. Ale ostatné nezákonnosti si zoberte doktor Lipták. 4 roky šikanovaný za to, že povedal ľuďom pravdu a chránil ich životy. A on je trestné stíhanie. Pán Susko, minister spravodlivosti, do toho rezortu, teda trošku sa rozumiem, za 2 roky sa nestretol s predsedami súdov. Ako chce riešiť problémy v justícii? Dĺžku súdnych konaní. Za 2 roky. Ja som sa nepripravoval na rezort spravodlivosti v 2006 roku, ale keď som dal súhlas na túto funkciu, do 2 týždňov som zvolal poradu predsedov okresných krajských súdov, zmapoval som veci nedostatkové na súdoch, dennodenne som navštevoval súdy a my sme skrátili súdne konanie z vtedy ešte hrozivej dĺžky 40 mesiacov na 10 mesiacov. Teraz sú súdne konania 10-20 rokov a nič sa nedieje. A Susko sedí v kancelárii povedané rečou metafory. Napríklad Susko nevie, kde je sever. Nevie, kde je sever. A ten je v rezorte spravodlivosti. Už dávno mal byť odvolaný pre impotenciu. A už nehovoriac o náprave nezákonnosti počíš COVID diktatúry. To už je ale
otázka viažúca sa na rezort vnútra, vyšetrovačku a samozrejme na prokuratúru, na generálnu prokuratúru. Ja by som sa chcel opýtať aj k tomu Liptákovi. V podstate bol zbavený obvinení. Aj súd mu zrušil v podstate tie trestné činy, ktoré údajne spáchal. Ako to vy vidíte? Videl som aj nejaké rozhovory, články, že sa chcete súdiť so štátom? Pane doktor, nie ja sa chcem súdiť so štátom. Keď štát pácha na vás nezákonnosti, tak vy musíte všetko urobiť preto, aby došlo k náprave, aby tí istí reprezentanti štátu ďalej nepáchali na nových nevinných obetiach škody. No a doktor Lipták, tu vidíte, že ako funguje prokuratúra. Doktor Lipták bol na zhromaždení, vtedy na proteste, COVID diktatúra tam bola. Na tom istom zhromaždení som bol ja. On hovoril, nenoste rúška, nedajte sa očkovať, to isté som hovoril ja. Známy legendárny výrok, ktorý lieta po sociálnych sieťach doteraz, kde som povedal rúška dole, hlavy hore. Ja nie som stíhaný a on je stíhaný. Mňa začali stíhať, ale som podal samozrejme sťažnosť, prokurátor to zrušil. A doktor Lipták na tom istom zhromaždení, ten istý skutok, tá istá právna kvalifikácia, tá istá vecná a miestna príslušná prokuratúra. Jeho stíhali doteraz aj podaným obžaloby a mňa nie. Tak je to otázka príčetnosti. Generálny prokurátor už dávno mal odstúpiť. Odstúpiť a mali by začané procesy voči nemu za odbornú impotenciu. Rozumiete? Tak tu sú dvaja ľudia. Jeden spácha to isté, druhý spácha toho stíhame, toho nestíhame. Tak to je otázka už nepríčetnosti.